Zadaj svoj nick, daj heslo. Pošli fotku. Alebo ešte lepšie, príď do divadla. Heslo Darkplay. Nová inscenácia divadla Andreja Bagara v Nitre. Tvoj profil? Rád by som našiel lásku. To čo je ty? Darkplay. Divadelná hra o tebe, o sile chatu, virtuálnych svetov. O láske, smrti, sexe, halúzení. Tak sa prebuď, buď online. Zapni. Výraz do divadla. Čaká ťa. Darkplay.